Ahojte, volám sa Ivan. Nachádzam sa pri nenápadnej tehlovej budove na okraji obce. Na každých dverách je tabuľa so značením prítomnosti kamerového systému. Je staršieho dáta, majiteľ budovy to už dávno vzdal. Dnes sa spoločne pozrieme do opustenej garáže, na cintorín starých automobilov. Budova sa roky rozpadá. Zrútená strecha pokrýva autá. Zo sutí začali rásť prvé rastliny. 10-ročia staré karosérie aut nič neochráni pred vplyvom počasia. Korózia je všade prítomná. Plynutím času sa stav bude naďalej zhoršovať. Podobných dier v streche pribudne, až kým sa jedného dňa úplne nezrúti. Toto je jedno z najnovších aut v zbierke vrakov. Dotiahli ho sem ako posledné, cez bránu za ním. V dobe, keď tu ostatné autá už dlho chátrali. Je relatívne moderné, no to v tejto garáži už nie je podstatné. Dokonca malo elektrické otváranie okien. Myslím, že podobné dodnes jazdia po československých cestách. Všetky ostatné vozidlá v garáži patria medzi veteránov. Najviac ma zaujal kus predo mňou, hlavne kvôli opačnému otváraniu dverí. Podľa tachometra auto najazdilo 98 000 km. Ako som už spomínal, dvere sa otvárajú do opačnej strany. Nie som odborník na staré autá ani veterány. Bohužiaľ vám nemôžem povedať, o aký typ auta sa jednalo, keďže väčšinu znakov návštevník predo mňou odmontoval. Počet aut odhadujem na 30, možno 40 kusov. Niektoré sú v horšom stave, niektoré v lepšom. No renovácia každého z nich do pojazdného stavu by bola viac ako zložitá. Priam nemožná. Z niektorých ostala naozaj len karoséria, železný skelet. Interiér vytrhali a rozhádzali všade okolo. Celou halou sa tiahnú kolajnice. Na vozíkoch po nich ťahali ťažké časti aut, prípadne celé nepojazdné a poškodené. Brána vzadu je na tento účel prispôsobená. Na kolajnice ich vykladali priamo z nákladiaku. Mazda 1500 Deluxe. Japonské auto vyrábané v rokoch 1966 až 1973. V dobe, keď ho predávali, stálo okolo 6000 eur. Naša Škoda 100 stála niečo pod 2000 eur. V strede haly je malá kabína. Pozostáva z troch malých miestností. Slúžila pre administratívu a vedenie garáže. Drevená podlaha sprachnivela, prehýba sa. Z vybavenia veľa neostalo, len pár starých stolov, rovnako práchnivých ako podlaha. Zvláštne, odkiaľ sa tu zobrali tabule s Peugeotom 607. Oproti stolu leží starý gauč. Ťažko povedať, či je tu odčias prevádzky, alebo ho sem niekto doniesol neskôr. Vedenie malo z kancelárii dobrý prehľad o tom, čo sa deje v dielni. V tej dobe dostupné kamerové systémy neexistovali. Ďalšia Mazda bez motora. Viem to len podľa štítkov, ktoré ostali pripevnené na karosériách. Ak niekto z okolia potreboval náhradný diel, prišiel sem a čo chcel, odmontoval. Bolo jedno, či sa jednalo o časť motora, interiéru alebo plechov vozidla. Garáž bola naozaj dobre vybavená. Jej súčasťou je aj veľký 5-tonový žeriav. Presúval sa po kolajniciach na obvodových múroch budovy. Dnes je to už len kus nefunkčného železa. Dolu pod kanceláriami je schodisko vedúce do malého skladu plného starých pneumatík. Každá z nich je úzka a vysoká. Rozmerom ani dezénom sa nepodobajú na dnešné moderné. Sklad je tmavý, dovnútra presvíta denné svetlo len cez malé nízko položené okno. V druhej časti ostalo niekoľko poloprázdnych regálov.
rozbité čelné skla, škatule z náhradných dielov a zničené súčasti automobilov. Nie sa čomu diviť, odkedy je miesto opustené, vykradli ho najmenej 1000 krát. Na červenom aute za oknom skladu som objavil staré dokumenty. Váľajú sa vo vnútri, na kapute a na zemi. Aj keď neviem po nemecky, dôkladne som ich prezrel. Spomínajú sa v nich roky 1968 až 1972. Myslím, že v 73. už podnik nefungoval. Je to už skoro pol storočie, odkedy sa garáž nepoužíva. Stav vrakov aut aj celej budovy tomu zodpovedá. So zabezpečením si už veľa starostí nerobia. Nemá to zmysel, každé dvere sú nejakým spôsobom poškodené. A keď sa pozriem okolo seba, naozaj tu už nie je čo kradnúť. Posprejované auto je symbolom garáže. Každý prieskumník, ktorý sem príde, sa odfotí na ňom, v ňom alebo vedľa neho. Zvláštne, že posprejovali len tento automobil, ostatných sa nedotkli. Možno sem pomalovaní už dotiahli. Pôvodná farba auta je biela. V zadnej strane garáže bol sklad náhradných dielov. Drevené a kovové regále. Ťažko povedať, či spadli sami, alebo im niekto pomohol. Kde tu visia staré, nikdy nepoužité tesnenia motorov. O náhradných dieloch sa už nedá hovoriť. Väčšinou sú tu len rozobraté časti interiérov automobilov, prázdne náplne z prevádzkových kvapalín automobilov a samozrejme zvyšky kabeláže. Ale tá môže pochádzať aj zo zničených rozvádzačov. Na miestach, kde je strecha najviac deravá, vyrastajú rastliny. Približne hodinu sa prechádzam medzi vrakmi starých automobilov a rozmýšľam, čo to vlastne bolo za miesto, čo sa tu dialo, prečo tu autá ostali. Ak by to bol obyčajný servis, po jeho skrachovaní a zatvorení by si majitelia aut po ne určite prišli, aj keby neboli opravené. Nenechali by ich tu stáť a hrdzavieť. Dostupnosť aut nebola taká ako dnes. Nové sa nedalo zohnať v prvom obchode. Ľudia si svoje autá oveľa viac vážili, ako je tomu dnes. Keď sa dá hociaký pojazdný vrak kúpiť za jednu mesačnú výplatu. Na prvý pohľad vidno, že väčšina vrakov je po ťažšej alebo ľahšej autonehode. Možno ich sem zvážali len za jediným účelom. Z Nemecka doviezli dva poškodené autá. V Rakúsku z nich spravili jedno pojazdné. Nastriekali ho, stočili kilometre a predali ho ďalej. Možno do Česka, možno na Slovensko. Ešte som vám to nevravel, ale táto garáž sa nachádza na Česko-Slovensko-Rakúskom pohraničí. Približne 10 km od slovenských aj českých hraníc. Zaujímalo by ma, čo sa stalo s ľuďmi, ktorí tu pracovali. Ktorí to vlastnili, aký osud ich stretol. Prešlo približne pol storočie, dnes sú starí alebo mŕtvi. Nie je sa koho opýtať. Obdobie, v ktorom garáž prestala fungovať, je nezvyčajné. V roku 1970 bola studená vojna približne v polovici. Podniky, ktoré prežili jej začiatok, väčšinou vydržali až do jej konca. Do rozpadu Sovietskeho zväzu. Aspoň v Československu je to tak. Polovica miest, ktoré štandardne navštevujem, ukončili svoju činnosť medzi rokmi 1989 až 1995. Samozrejme, niektoré sa zmietali vagóny až do roku 2000, dokým ich súkromníci v privatizácii nezískali za pár korún, alebo nevytunelovali vysoko postavení funkcionári. Každopádne, garáž plná starých automobilov, dnes už veteránov, je výnimočné miesto. Myslím, že stojí za návštevu. To by bolo na dnes všetko. Dúfam, že video sa vám páčilo a uvidíme sa aj na budúce.